Krásny deň, milí diváci. Mám tu čest a radosť dnes privítať Martinu Jungu. Ahoj, mat. Ahoj, drahá. Rada ťa vidím. Ahojte, tě, diváci. Diváci ťa určite z našich obrazovek znají, ale ty máš trošku změnu ve iméne. Všem si všimla na Instagramu. Máš tam přidáno elohy. Chceš nám k tomu nieco sdeliť? To bolo také obdobie, keď mi prišla tá akoby vibrácia toho elohy do života. A presne to aj tak berem, že, že, prišla tá energia ma na chvíľu podporiť, ale stále sa cítim ma bjungou. Předem sa ti omlouvam, budu ti říkať, Martinko, pretože som <laughs> tak zvykla. Úplne a v poriadku. V křeči. Úplne v poriadku. Martinko, co je u tebe nového? Jak sa máš? A jak vnímáš tyhle ty, uh, transformační energie? Tak mal som takú ťažšiu jeseň. Prežila som taký silný reštart, pretože ja som človek, ktorý je dosť kreatívny a tvorivý a neusále mňou prúdia rôzne nápady. Mám rada ľudí, mám veľkú rodinu, mám štyroch synov. S priateľmi sme organizovali krásne festivaly, robíme semináre. No a Práve ten môj problém bol vystúpiť z toho, vedieť povedať nie, vedieť, vedieť čo si vybrať, pretože po tom prestupe na tie nové kódy v živote, keď som vlastne začala uh, žiť tú svoju radosť 24 hodín denne, tak ja som nebola naučená, že môžem povedať nie aj na niečo, čo milujem, alebo poznala som to zo staré, buď zo starej práce alebo z, z toho starého života, že vlastne tie veci, ktoré som robila, so mnou buď neroze, nerezonovali alebo ma zaťažovali. Takže to bolo pre mňa jasné, hej, že, že tam mi bolo jasné, čo nechcem robiť a vedela som ako keby povedať nie. No ale potom sa môj život zmenil a v podstate ma bavilo úplne všetko. Mňa bavia terapie s ľuďmi, bavia ma semináre, festivaly knižku som napísala, to ma baví, milujem skrášľovanie so ženami, si robíme krásne semináriky na skrášľovanie, ženské kruhy, tanec. A jednoducho v tom novom prúde s tými novými ľuďmi, s ktorými je v podstate so všetkými mi je dobré, tak ja som sa v tom ako keby stratila, lebo ja som nevedela povedať nie a nevedela som, že, že vlastne môžem povedať nie aj na niečo, čo ma baví. Takže toto som ja v jeseni zažila, že ma to vlastne posadilo, alebo teda respektíve dalo váhnuť do postele na mesiac, dva. A pre mňa to bolo veľmi ťažké, že vlastne moje štyria synovia, že môj muž sa musel o mňa starať, alebo naša bábka nám pomáhať a že nemôžem robiť tých milión vecí, čo, čo mám rada. No a tá lekcia bola vlastne na úrovni tela, takže... Odvtedy mám už v tele nahraté, že kde je ešte tá moja energetická, o, môj energetický rozsah v pohode a kde už ma to vlastne nepúšťa a dostala som sa ako keby k takému nadsyteniu toho, že síce ma, sa mi to všetko páči a všetko ma to baví, ale že aj z toho si už vlastne musím vyberať naozaj to, čo ma v podstate baví najviac. Takže ja som dostala takú veľkú lekciu, Možno to niekomu pomôže, keď to pozdieľam, že aj už v tej novej Zemi, aj už keď sú okolo nás proste len ľudia, s ktorými rezonujeme, aj keď už robíme to svoje poslanie, máme partnerov, s ktorým nás baví život, tak napriek tomu sa potrebujeme akoby naučiť nejaké veci pušťať a, a že vlastne menej je viac. Čiže, že môže byť vlastne aj ten deň, keď v podstate nič netvoríme a že sme len v tom tichu. Takže pre mňa je toto obdobie, tento rok o úplne, úplne novom fungovaní, o novom naciťovaní seba, že dokonca aj to, čo sme si mysleli, že už je nové, tak ešte aj to už je staré, čiže ešte vlastne po novom. A tento rok je o novom vnímaní času a priestoru. Že čo to vlastne znamená byť v tom tichu, čo to znamená vnímať svoje pocity, čo nás skutočne baví tvoriť. Lebo my niekedy už tvoríme v tom, ako keby sme staré tvorenie vymenili za nové. A my netušíme, že ešte aj to sa dá posunúť. Že keď dokážeme pustiť to naše staré zaužívané, tú našu už novú síce, ale už staršiu zaužívanú tvorbu, takže nás akoby ten zdroj alebo tá vyššia intuícia nás posiela k ešte úplne novému tvoreniu alebo iným projektom, o ktorých uh, tá naša myslenie netuší. Ktorá by to ako keby sama nevedela vymyslieť. A práve preto my keď pustíme tie aj síce pekné veci, ktoré sme už naučené robiť, tak sa nám zrazu otvárajú nové a nové možnosti a hovoríme si, že, že ten boh alebo ten zdroj alebo tá, proste to vyššie vedenie, že, že vždy pre nás má niečo krásne nachystané a že, že je to vždy akoby veľkým prekvapením. A ja si vždy poviem, že bože, ako dobre, že som to pustila, buď ten projekt alebo tých ľudí alebo nejaké situácie. Čiže ako som si myslela, že to potrebujem, že potrebujem toho človeka mať v alebo tú situáciu, alebo ten projekt, že však to som ja, však tak dlho som to budovala. No a potom, keď to pustím a príde vlastne to, čo tam bolo na, pre mňa nachystané, tak si hovorím, ja jasné, keby som skôr uvoľnila ten priestor, tak, alebo keby som ten priestor neuvoľnila, tak toto nové by ku mne možno ani neprišlo. Takže ja toto obdobie vnímam o Veľkom zvnútornení sa a o, naozaj danie seba na prvé miesto, všimanie asi svojich pocitov, potrieb a, a o veľkom púšťaní tých našich predstav, o tom, že ako by mali vyzerať vzťahy, ako by malo vyzerať naše tvorenie, o tom, ako by mal vyzerať svet. Takže o veľkom púšťaní a... A zároveň ale o takej vnútornej sile, o tom, že už vlastne není čas sa dať, je, to teraz už hovorím skôr ako keby nie z, zo, svojho života, ale s ľuďmi, s ktorými pracujem, že už vlastne není čas sa schovávať po kutoch a stále len zhliadať a do nekonečna pozerať len videá. Lebo ja síce pozerám videá, pozerám cesty k sobie, pozerám ich k vareniu alebo vlastne v rámci relaxu. Ale niekto ich pozerá, že pracujem na sebe duchovne, alebo pozerám videá, ale nič ešte netvorí ako keby svoje. Ešte stále čaká, že, že niečo sa musí ako keby udiať, stále čaká ako keby na ten impuls, aby sa vlastne aj on mohol pridať na tú stranu tých, ktorých v tých videách počúva. Takže za mňa už není čas na nič čakať, pretože vôbec, vôbec, vôbec nevieme, čo bude o pol roka, čo bude o rok. Treba využívať tie zdroje, prostriedky, tie multimédia alebo tie proste kanály, ktoré sú teraz k dispozícii a prejavovať seba. Pretože len keď začneme vlastne prejavovať seba, o, tak sa nám vlastne za začnú diať tie naše veci. Častokrát budú na semináre alebo v terapii prídu ľudia, že mne sa to stále nehybe, mne sa to stále ako keby opakuje, mne sa vlastne ešte stále nedarí. A to je presne o tom, že ten človek ako keby stále čaká, že niečo zvon, nejaký seminár, nejaká terapia, niekto iný mu povie, že ty si vyvolený toto robiť. Hej, a ono je to vlastne úplne naopak. Že my tú energiu potrebujeme vkladať do seba, do svojich projektov, do svojho tvorenia. Čiže my keď otočíme ten fokus, ktorý sme vlastne dávali dovon, my otočíme tú energiu tvorivú kreatívnu do seba a skrz tú pozornosť sebe začneme vlastne dávať dovon, tak vtedy sa začnú diať tie úžasné veci nám. Martinko, jak si říkala, deláš i školenie pro terapeuty. Um... Máš tam nejaké zajímavé informácie ohledne toho, co sa teď globálne ide, nebo, nebo co ti ze zhora chodí ako príprava na to, co sa teprve bude dít, co přijde? To hlavné, čo vnímam ja, je krok k pochopeniu. Ono v podstate tie najväčšie veci z môjho pohľadu Tie kvantové skoky sú práve také veľmi jednoduché, také veľmi prirodzené. Za mňa ó, práve tá najväčšia príprava na ten čas, ktorý nás čaká, je prestať sa starať o druhých, prestať ich posudzovať, prestať ich hodnotiť, prestať seba neustále porovnávať prestáť, rozoberať, kto ako robí, najmä v tejto našom, v tomto našom esometrixe, v tejto našej duchovnej scéne, sa keby stále starať vlastne o to, kto, čo, prečo, ako a zamerať tú pozornosť na tú svoju tvorbu. Práve keď tým, že vlastne pracujem s, s terapeutmi, buď už fungujúcimi, že sa vlastne posúvajú ďalej v, v tom nacitení sa a v tom napojení v svojej práce, alebo úplne noví terapeuti, tak práve ten najväčší skok v tej práci sa udeje vtedy, keď my prestaneme dovon pozerať, kto ako pracuje a či ja mám a ako mám pracovať a kto je vyššie a kto je nižšie a kto tak a hen tak. A naopak začneme vlastne sa sústrediť na to, ako tým ľuďom najlepšie pomôcť. Keď my sa zameriame na tú svoju prácu, na to, ako ju robiť čo najlepšie, ako sa možno spájať s nejakými inými ľuďmi v tvorení, ako to urobiť, aby uh, sa tie ľudské srdcia rýchlejšie otvárali, aby sa tie hlavy prebudzali. Tak vtedy uh, nám začínajú chodiť tie veci same. Vtedy sa začína diať ako keby ten zázrak cez nás, vtedy sa začína akoby do nás nalievať energia, alebo my začíname sprostredkovať energiu liečenia alebo vlastne posunú transformácie vlastne pre tých druhých. A tá naša práca nás naplňa, nabíja a nás samých inšpiruje. Pretože my keď stiahujeme informácie pre tých druhých ľudí, tak v prvom rade to stiahujeme aj pre seba, že nám sa otvárajú úplne iné možnosti, iné cesty, nové cesty. A zároveň samozrejme sa otvárajú o tie nové možnosti aj pre tých druhých ľudí. Takže za mňa to, čo sa aj akoby teraz deje, alebo to, čo sa dialo počas um, korunky, to, čo sa deje teraz počas vlastne um, konfliktu, ktorý je vlastne rusko ukrajinský tak to hlavne, čo vyplávava na povrch, je, že ľudia ešte stále utekajú do bojov do posúdení, do vysmechu, do navyšovania sa. Ono, aj vtedy, keď bola vlastne tá korona, alebo teraz vlastne pri tej Ukrajine, tak je ako keby obrovský tlak na, na tú drámu. Je obrovský tlak na to, keď bola vlastne korona, že obrovský tlak na to, že aké to je utrpenie tá korona a tých, ktorí ju majú a tých, ktorí sa a tak emočné vydieranie, keď sa niekto nechcel dať očkovať, alebo proste obrovská, obrovská citová manipulácia a teraz sa vlastne deje to isté. Obrovský, obrovský tlak na to proste vytvárať tú drámu a posudzovať ľudí na základe toho, že či zdieľajú vlastne ten odpor, ktorý by mal vlastne ako keby jasný odpor vlastne uh, ako keby k tomu Rusku alebo k tomu, ja neviem, Hmm. k tomu, čo sa tam celé deje a vlastne ako keby glor nejaká glorifikácia vlastne tej celej Ukrajiny. No a to je presne o tom, že že tu vôbec nejde o to, že kto je aká národnosť a kto je aká rasa a o to, že aby to vlastne tí ľudia hmm, o tom neustále hovorili a neustále vlastne šírili tú drámu a neustále vlastne ako padali do tých emócií, pretože každý, kto vedel, alebo teda za mňa ľudia, ktorí majú v srdce, tak pre každého človeka je samozrejme vraždenie, zabíjanie za akýmkoľvek účelom uh, proste zlo. Je to bolesť, sú tam ľudia, ktorí trpia. Ale a tým pádom tí ľudia, ktorí to cítia, tak uh, cítili obrovský smutok obrovský smutok. Ja som mala na tri dní, ja som vlastne o čtvrtok ráno vstala a vo mne bol obrovský smutok. A ja si hovorím, skade je tento smutok? Však ja mám akože krásny deň, nič sa vlastne nedie, že obrovský smutok a vlastne okolo obeda som vlastne zistila, že, že v to ráno vlastne Rusko napadlo Ukrajinu. A nejaké tri dni ten obrovský smutok z tej vojny a z toho, že sa toto deje a deje sa to tak blízko našej krajiny, tak blízko našich domov, O, takže mala som čo robiť vlastne s týmto vyplavením tohto smutku. Takže vlastne každý človek, ktorý má srdce, tak je jasné, že ho táto informácia, tieto udalosti zasahujú. Ale to dôležité je, ako s týmito informáciami, s, tým, s týmito faktami, ako ten človek naloží. Každý, kto má to srdce alebo kto cítil vlastne ten súcit tak sme pomáhali alebo pomáhame najrôznejšími spôsobmi každému, čo ako je umožnené, alebo kto ako na akej úrovni má pomôcť. A to je to je to dôležité. To je to dôležité vlastne sa pozrieť na tú situáciu, pozrieť, čo ja môžem pre to urobiť a potom, ale naďalej vlastne ako žiť ten svoj život a naďalej na sebe pracovať, naďalej sa vlastne učiť z toho, učiť sa z toho, že prečo sa vlastne dejú tie vojny, čo sa vlastne okolo tej celej situácii deje v ľuďoch, medzi ľuďmi. A pracovať vlastne so, so svojimi pocitmi, so strachmi, aby sme mohli tú našu prítomnosť, tú našu každodennosť žiť čo najkrajšie. Takže za mňa, Práve to šírenie tej drámy a neustále osočovanie sa jedných druhých a dávanie sa na nejakú stranu, toto je práve to, čo nám o, odoberá energiu. A to je podľa mňa to, čo nás aj, okrem iného, tak samozrejme viacej veci nás to učí. Ale jedna z tých hlavných vecí, ktoré nás ako ľudstvo tieto situácie, ktoré sa dejú, učia, je prestať už konečne súdiť a hodnotiť. Pretože my môžeme len spraviť toľko, že môžeme pomôcť tomu, komu môžeme pomôcť. Ale to, že budeme vlastne šíriť drámu, alebo to, že budeme vlastne šíriť tú nenávisť a hrať tieto vojny, že kto je s kým, uh, tak to je to, čo nás drží vlastne v tom starom, v tých starých kódoch. Neustále sme aj v histórii tú našu ideu považovali za tú najvyššiu. Proste Rusi si myslia, že to ich, je to ich právo vlastne bojovať. Ukrajinci si myslia, že to je ich právo vlastne nejaké. Proste Európania si myslia, každá národnosť alebo každé náboženstvo si ako tú svoju hodnotu vlastne vidí ako dôležitejšiu, ako hodnotu toho druhého. Takže naše neustále bytie sa na to, že kto má pravdu, koho hodnota je vyššia, ktoré, kto, ktorého náboženstva Boh je ten pravý, ktorý národ je vlastne vyvolenejší, tak to je presne to staré. To je presne to staré, z čoho my už vlastne potrebujeme výjsť a potrebujeme sa prestať hrať na to, že kto je dobrý a kto je zlý a prestať neustále vlastne uh, sa energeticky priživovať na akýchkoľvek bojoch, akýchkoľvek konfliktoch. Lebo keď si pozrieme, že toto je aj v našom živote, stačí, že sa nejakí naši priatelia rozvádzajú, a teraz postavíte sa na jednu stranu. Áno, ty si tá dobrá a on je ten hajzl, zabudneme na všetko, že sme sa kamarátili. On je vlastne ten zlý a teraz už budeme vlastne tú energiu, už sa s ním nebudeme baviť. V práci, rôzne skupiny medzi sebou. Proste to je presne to staré. Neustále venovať pozornosť nejakým drámam, nejakému osučovaniu a vyvolovaniu, že budeme my voliť a vyvolovať, že tak tento národ táto skupina, tento človek, ten je ten pravý a tí druhí sú tí zlí. A tých poďme teraz akože upali. Takže uh, tomuto ja by som sa rada vyhla, aj teda z tomu vyhýbam, aby som ja vlastne sudila a hodnotila uh, veci, ktoré neviem ovplyvniť, púšťam zo svojho pola veci, ktoré môžem ovplyvniť, dám do toho svojho srdce, do svojej srdce, čo môžem, pomôžem, vložím do toho energiu a snažím sa vlastne žiť tú prítomnosť, robiť to, čo, čo robím ja, je, že ja vlastne dávam Bohu svoje srdce a svoje ruky. Ja poviem, Bože, ja som tu, toto je moja energia, toto ja milujem robiť a ja sa vkladám do tvojich rúk pre jednotu, pre lásku daj mi Božiu inšpiráciu, tvoju inšpiráciu, kam mám ísť, čo mám spraviť a pošli mi ľudí alebo nápady, projekty, ktoré budú prospešné vlastne pre svet. A týmto spôsobom ja fungujem a zdroj nám proste vždy pošle niečo, čo my milujeme. Čiže pošle nás robiť veci, ktoré nám idú, v čom sme dobrí, pri čom sa budeme dobre cítiť a zároveň nám pošle ľudí, ktorí presne potrebujú to, čo my prinášame, tú našu esenciu alebo ten spôsob tej práce. Takže, takže podľa mňa aj o tom sú tieto dni. Tak ako podobne ako korona, tak, tak tá, aj táto situácia nás učí vážiť si seba, vážiť si svoju rodinu, vážiť si svoj domov a Učiť sa vychádzať z drám nielen tých nejakých, o, ako to povedať, kolektívnych, ale aj z tých drám našich rodinných. Pretože jedna vec je pomáhať druhým tam vonku, ale ako sa chováme naozaj k našim mužom, ako sa chováme k našim deťom, k našim svokrám alebo k našim mamám to, že či vytvárame doma tie emočné boje, či tvoríme tie drámy, či tých našich blízkych emocionálne vydierame, alebo naopak sme v kontakte s tým, čo sa okolo nás deje, zaujíma nás, ako sa naozaj cítia pri nás tie naše deti a tí naši blízky. A to si myslím, že to je vec, ktorú ale môžeme ovplyvniť úplne, úplne každý. Martinko, ja som ti neskutečne vděčná za tvoje slova, ktoré si řekla, pretože uh, som sa se setkala i s mnoho teoriemi, ako si to krásne nazvala, takový ten ezoterický metrix, ktorý se tady taky jako bohužel vyskytuje a i různo, podporování konspiračních teorií. A já jsem vděčná, že si dala všechno uvedla na správnou míru, že si vlastně řekla, že nejdůležitější je mít otevřené srdce a mít soucit, protože nikdy nevíme, kdy se v podobné situaci třeba ocitneme my. A ne, že bych to přivolávala, ale prostě soucit. Když jsme se spolu domlouvali, tak to krásně nazvala, že to je role oběť versus sobec a mne se to moc líbí, tak proto se chci i s diváky podělit, protože jsou to dva extrémy, mezi kterými se nachází to srdce, ta láska, ta pomoc, ale ne, že nás to bude užírat, ale jak si krásně řekla, že pomůžeme na svojí úrovni. Takže fakt, fakt moc děkujeme. A tím, tím. chtěla, chtěla jsem tím navázat, jestli nejsi proti, jestli jsi ještě třeba k tomu nechtěla nic dodat, na začátek ty si říkala že se věnuješ hodně ženám a já bych tady tu druhou část našeho rozhovoru chtěla ženám nám věnovat protože, protože si to zasloužíme a muži dostanou zase prostor v dalším rozhovoru jestli s tím souhlasíš Rada. Martin ráno som sa se inspirovala na tvém Instagramu a viděla som nádherný příspěvek, kde si psala, že vlastne pořád pracuješ, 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 pracuješ. A pak najednou se ako že odpočíváš a cítiš u toho pocit viny, že vlastne nepracuješ a odpočívaš. A mi sa to tak moc líbilo, pretože znam spoustu žen okolo sebe, ktorí to prožívají podobne. Prosím ťa, kde je zakopaný pes? <laughs> No, tak si vyťahla moju slavú stránku. No dobre, síce už som sa aj tak prezradila na úvod. Ja som tam hlavne písala, že, že ani netak, že mám vinu, keď nepracujem, ale že keď mi prídu tie veci za odmenu, to znamená, že sa mi splnia tie sny, napríklad, že sa presťahujeme, alebo aj keď som stretla toho môjho muža nového, no akože už sme spolu 10 rokov, ale toho druhého, alebo keď máme také ružové obdobia, alebo niekedy to bolo, že že zrazu behom mesiaca nejaké moje dlhoročné práce priniesli ovocie, že zrazu mi vyšli dve knihy, na ktorých som pracovala ako keby dlhšie, ale naraz to proste vyšlo po sebe, ešte festival, neviem čo, a tí ľudia, že bože, ako to stíha, že, že všetko sa ti ako darí. A ja vtedy, že bože, ja neviem, ako to stíham, že bože, aké všetko, ako úžasné. A že keď tie veci vlastne prichádzajú, tak ja v tom momente ako keby zabudnem, že je to vlastne odmakané, že, že to nespadlo zadarmo, že to nespadlo zo stroma. A že hovorím si, že bože, ja si zaslúžim, o, ma to fascinuje, také nádherné veci zažívať. Alebo na tých seminároch niekedy to je, to je, to je tak nádherný pocit jednoty, keď o, ako ženy proste spolupracujeme, tam si poviečime tie veci, poviečia si ženy tie rôzne veci, ktoré, v ktorých sa krútia roky a zrazu to vlastne sa rozplynie a sa im začnú meniť životy, príde im partner do života, rozprúdi sa im hojnosť alebo nájdú to poslanie, roky sa krčili v kúte a zrazu zistia, že sú úžasné, že už sú hotové a že môžu proste pocítia v sebe to, ako keby sa naliala žena sama do seba a zrazu a môžem tak to sú tie všetky momenty, kedy ja zažívam takú ako extázu radosti zo života a hovorím si, že aj môžem ja toto zažívať? No a presne na tom Instagrame som sa smiala, že, že no môžeš, pretože si to odmakala, pretože sa tomu venuješ roky, roky na niečom pracujeme s mužom a Napríklad akurát včera vyšlo, že mám 10 tisíc sledovateľov na Instagrame a tiež si hovorím, že je, že to je aké krásne. A potom mi došlo, že bože, že vlastne to je len 3 roky, čo som vlastne začala natáčať tie videá. A že koľko veľa vecí sa za tie 3 roky zmenilo. A že teraz áno, veľa ľudí ma síce pozná, hej, že zdieľajú, že im to pomáha, alebo tak. A že zažíva vlastne krásne veci, nádherných ľudí som spoznala cez natáčanie tých relácií. Ale že áno, že je to odmakané, že koľko, koľko veľa času, cestovania, pozornosti, Igor, strihania tých videí. Avšak vy to, sam, vy to poznáte, Adrianka určite, aj s Alžbetkou, aj s Diankou, že to je proste fakt makačka, že to nie je len o tom sadnúci a pekne sa porozprávať, ale že koľko práce je práve že je okolo toho. Takže áno, takže vlastne uznať, to je, no a to je vlastne ten moment, čo som ti chcela vlastne povedať aj tým ženám, aj sebe, že my sa potrebujeme niekedy aj zastaviť a uznať sa lebo my stále len pozeráme. My sme si kúpili dom, že konečne sme si kúpili dom a proste je to starší dom, je obrovský pozemok a ty vlastne každý deň vidíš, čo není. Ty nevidíš na tom dome, určite ľudia, čo majú staršie domy, ty nevidíš to, že koľko už si veľa roboty za ten rok urobil. Ty neustále vidíš, čo ešte není urobené. Hej. A presne takisto my ľudia máme sklon, a to nielen ženy, ale aj muži sa pozerať na seba neustále, že a čo ešte mám vylepšiť? Ešte by som mohla schudnúť, ešte by som mohla lepšie variť, ešte by som mohla menej kričať na deti, ešte by som mohla viac zarávať, ešte by som mohla neviem čo. Takže a vlastne tá výzva, ktorú si aj ja sama sebe dávam, je, že zastavme sa a urobme si spätne ček, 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 aj toto si zvládla, aj toto si zvládla za posledný rok, aj toto si zvládla za posledných 5 rokov. No a čo všetko si zvládla za 10 rokov? A toto je podľa mňa ten kľúčový moment, stočiť vlastne tú pozornosť, že neustále nie len utekať dať za takým výkonom, za nejakým cieľom. Takže že to je podľa mňa ten kľúčový moment, že aj ten ezometrix, lebo my ten ezometrix tvoríme vlastne spoločne, nechtiac. Lebo my vlastne každá, ako keby všetko v živote je paradox, že niečo pre jedného platí, ale pre druhého to vôbec neplatí. Niečo má viacej významov. V jednej situácii to bude, to bude liek a v druhej situácii to isté bude jed. Hej? A, a preto my, keď vlastne berieme príliš vážne celé to spirituálne učenie, alebo keď niečo nejak hovorí a snažíme sa dodržovať, čo druhý hovoria a nejdeme do pocitov, tak my sa ako keby stratíme v tom pomyselnom ezometrixe, ktorý vytvára nejakú ilúziu, ktorý, ktorý keď dokopy, keď každý tam zdieľa svoje a každý iné, tak dokopy to tvorí veľa vlastne ilúzií, Nechtiať samozrejme. No a ten človek sa potom v tom stráti a má neustále pocit presne, že neustále musí na sebe pracovať, ešte, ešte toto, ešte tamto a že až keď neviem, čo tak vtedy môže byť šťastný. Takže za mňa je ten kľúca tak ako pozrieť na seba vedieť sa zastaviť a vedieť aj sám sebe poďakovať a sám seba uznať. Uznať si, čo sme dokázali, pretože veľmi veľa ľudí ja už poznám, tým že som terapeut, ktorí prichádzajú z pekiel, ktorých detstvo sa dá povedať, že bolo peklo, obrovské utrpenie. A títo ľudia majú svoje rodiny a tie rodiny sú krásne. Sú nádherné. Jasné, že niekedy aj títo rodičia stráťa nervy a nakričia na deti. Jasné, že možno sa niekto rozvedie. Jasné, že proste sú tam tie také bežné veci. Ale v porovnaní, čo ten človek, čo tá matka zažívala v detstve, alebo ten otec, a čo už on dáva svojim deťom, tak to je za mňa tá alchymia života. To je za mňa to, že mení to peklo na nebo že tie staré vzorce, to ubližovanie, ktoré sa ešte z jeho rodu k nemu dostalo, on už transformuje v sebe, pracuje s hnevom, s krutosťou, so smutkom, so zavretným srdcom a pracuje na tom, aby mohol už svojim deťom dať lásku, prijatie, namiesto tvrdosti, to otvorené srdce. Takže to je pre mňa dôležité aby sme si vedeli uvedomiť, že nie neustále pozerať na to, že čo ešte a neustále sa kritizovali, že ako tí rodičia napríklad, hej, že aký rodičmi by sme chceli byť. My sme na seba veľmi, veľmi prísni, táto generácia rodičov, pretože my už vieme, ako by to malo byť. Ale ešte na to nemáme emocionálnu, psychologickú a telesnú výbavu. Naše tela ešte boli veľmi stresované a tie naše emočné záťaže sú veľmi hlboko. Ale naša hlava už vie. Hej, lebo sa vzdelávame, pozeráme duše K, čítame zaujímavé knihy a my presne vieme, ako by malo vyzerať to, to vedomé rodičovstvo, to vnímanie detí, to, aby nás sa to už nedotýkalo, aby sme to nebrali osobne, keď nám odpapuje ten puberťák, aby sme nevošli do emócie, aby sme vedeli, ako v tom kúde mu to dať a tak. Aby sme neprehadzovali naše emočné záťaže na deti. A keď to robíme, aj to, čo vieme, že by sme nemali robiť, tak sa za to trestáme, cítime vinu, sme na seba neskutočne prísni. Takže vlastne, milí rodičia, chcela by som vám povedať, a ja si to tiež večer pustím sama sebe, <laughs> buďme k sebe láskaví. A príjmime, že nemáme, že aj tak sme už robili dosť veľa roboty, a že, že to, čo je v nás uložené, není až tak ľahko rozpustiť a že naozaj veľa vecí z nás ide ako reflex, ako put, že si povieš, áno, áno, som v pôde, som v pôde a zrazu príde dieťa, cinkne ti a už ideš, hej, ako píla na ňo. A buďme v tom pohode, lebo my už sme aspoň začali, my už aspoň vieme ako, urobili sme obrovský kus práce a až naše deti budú vedieť byť takými rodičmi akými sme my chceli byť. Pretože oni už nebudú mať v tele tak hlboké traumy a tak hlboké emočné záťaže, neprijatie, ako sme ich mali my. Takže oni budú mať na to psychickú, emocionálnu a energetickú výbavu. Budú mať na to kompetenciu a pôjde im to vlastne už vo väčšej ľahkosti byť takými rodičmi, akými sme my chceli byť. A ďakujme si za to, že, že je to aj našo zásluhou. To bude ráj na zemi, veď? <laughs> tak to bude, tomu verím. Tady si zase krásne Martinko potvrdila, že láska a otevřené srdce je to, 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 to nejdůležitější, čo môžeme mít a to nejstěžejnější když pracuješ s, terapeuty, když se jim věnuješ a, a povídáte si, jaká je, jaká, jaký je tam téma nejdůležitější, nebo pro tebe teďka takový, jako řekněme, bod zlomu. Všude se mluvilo o bodu zlomu. I konspirační teorie, jak jako různě strašily. A každý z nás mám pocit, že teď prožíváme takový svůj bod zlomu. V čem, v čem to spočívá? Mhm. Mm keď si sa pýtala vlastne na tých terapeutov, tak tie terapeutické semináre sú veľmi zaujímavé v tom, pretože keď sa človek chce naučiť byť terapeutom, tak on potrebuje prechádzať akoby všetkými témami, s ktorými sa človek stretáva alebo s všetkými svojimi úrovňami vedomia. A keď chce s tým pracovať u druhých ľudí, u, ľuď, u, ľuďoch, u druhých ľuďoch, ľudí, u druhých ľudí, tak si samozrejme tie témy potrebuje spracovať sám, potrebuje si nimi prejsť. Takže my prechádzame samozrejme liečením vzťahu s rodičmi, liečením svojho rodu, chodíme do minulých životov, uh, niekedy chodíme aj do galaktických životov, ale to, čo je vlastne akoby najdôležitejšie, že my hľadáme ten bod, kde sme sa odklonili od stvoriteľa. Kde sme sa odpojili a začali vlastne tú tvorbu z pozície ega. Pretože na ceste z pozície ega sme práve narobili tie veci, ktorých do zvuky ešte žijeme dnes a to je aj práve vojna na Ukrajine alebo proste rôzne veci, ktoré sa nám v svete alebo v živote nepáčia. Tak to sú dôsledky edukácie našej duše, kde sme naozaj ako tie nevinné, krásne dušičky, v spojení s Bohom, my sme boli čistá láska, ale my sme si nemali možnosť tú lásku vybrať. My sme boli tou láskou, všetko bolo v tom Božom, ale nebola to naša voľba, boli sme ako ako to povedať, boli sme ako tie mravčeky, hej? že vlastne všetci sme boli rovnakí a išli sme vlastne v tom prednastavení a práve tá edukácia tej duše je vlastne vytvorenie duality, kde vlastne človek z vlastnej vôle mohol zakúšať No a kým sme boli spojení s Bohom, tak sme si práve vyberali v tej dualite tie skúsenosti, ktoré boli založené na láske, ktoré boli založené na prijatí, na tvorbe pre jednotu. Lenže my sme nevedeli, čo je to tá druhá strana. My sme nevedeli, prečo si máme vyberať to dobre. Prišlo nám to ako keby predurčené a my sme prirodzene ako duše chceli sa individualizovať. Chceli sme tvoriť, chceli sme spoznávať, chceli sme si vyberať a a začali sme ako keby skúšať aj tie veci a z pozície toho ega, ktoré boli bolestivé pre tú druhú stranu, ktoré boli na úkor nejakých iných bytostí. A tak sme si vlastne povytvárali rôzne pokrivenia, či už na úrovni hojnosti. A hojnosť je teraz obrovská, obrovská téma, s ktorou veľa pracujeme, pretože práve po tých dlhých karmických cykloch sa konečne navráciame do, do tej rovnováhy, do toho zdravého nastavenia tej hojnosti kde opäť si dovolujeme, lebo my sme prešli v téme hojnosti, všetci sme prešli tým, alebo väčšinou všetci sme prišli uh, vychýlením do toho tyrana, kde sme hromadili, hromadili na úkor druhých, kde nám peniaze boli väčšou hodnotou ako ľudský život, kde sme nemali problém zneužívať, ubližovať za, za tie peniaze. No a potom v rámci tej edukácie duše sme si samozrejme museli vyskúšať aj tú obeď. A keď to je z tej druhej strany, keď niekto na tebe parazituje, keď pre niekoho si menej ako tie peniaze, keď ťa niekto zneužíva. A teraz, teraz vlastne vystupujeme alebo vstupujeme naspäť do tej hojnosti, ale už s tým vedomím, s tými lekciami, že my nechceme vytvárať nerovnováhu. Že my chceme tvoriť hojnosť, ktorá plyne z lásky, zo zájemnej podpory, zo zájemnej podpory, zo a že z tej hojnosti chceme tvoriť ďalšie nádherné veci pre jednotu, pre ľudí, že to nie je hromadiť si tie peniaze a strachovať sa, sedieť na nich, ale tvoriť nádherné ďalšie krásne veci, čo je kúpovať si krásny materiál na tvorbu kvalitnejších svojich výrobkov alebo priestory zvelaďovať, kde s tými ľuďmi pracujeme alebo cestovať. Takže jednoducho uh, dolečujeme si karmické cykly napríklad aj práve tie peniaze. No a ten kľúčový moment uh, v tej ceste je navrátiť sa do bodu, kde sme zradili Boha alebo kde sme sa vlastne ako keby odpojili od toho zdroja a tam v tom momente uh, sa začalo, uh, začala séria rôznych zranení ktoré sme aj my narobili, ale hlavne tej svojej duši. Pretože keď sme si potom zažívali tie následky, tak sme kričali, že Bože, prečo si ma opustil? A nevedeli sme o tom, že to my sme opustili jeho. Takže tým bodom toho liečenia, vzťahu so svoriteľom, otváranie sa ako keby svojho srdca, opäť veriť v tú lásku, opäť byť v dôvere k tomu zdroju, k tomu vyššiemu vedeniu, opäť sa navrátiť k tvoreniu z tej lásky, z toho srdca, stvoreniu spolu už opäť s tým Bohom v tom napojení a pre tú jednotu, tak to je, to je vlastne kľúčový moment. No a No, ale na to, aby sme sa vôbec do tohto bodu dostali, aby sme opäť mohli začať veriť Stvoriteľovi, alebo opäť ho mohli za začať cítiť, opäť mohli začať cítiť toho Boha v sebe, to božské, tú, ten pocit tej jednoty a tej lásky, tej radosti z toho, že vôbec som, že dýcham, že sa ráno zobudím, tak niekde na tej ceste sa tá duša, ktorá v rámci tej duality vyšla na tú stranu ega, vyšla na tú stranu tvorenia bolesti, niekde sa tá duša musí rozhodnúť, že už nechce. Že už nechce úder vrácať úderom, že už nechce bolesť oplácať bolesťou, pretože keďže sa nám karmicky prenáša to, čo zažívame, tak väčšinou človek potom v tom detstve zažíva nejaké bolestivé um, veci, ktoré jednoducho, keď on nedokáže spracovať, lebo boli častokrát kruté, tak potom vlastne tú krutosť prenáša ďalej. Buď na svoje deti, keď nie na svoje deti, tak na svoju ženu alebo na nejakých iných ľudí. A to je za mňa čierny mák, bosorka, alebo aj keď nie sú to ľudia, ktorí robia energeticky. Sú to proste ľudia, ktorí naďalej šíria ohováranie, bolesť, zradu, proste šíria utrpenie a stále majú ako keby ešte potrebu ubližovať nejakým spôsobom. Pretože častokrát sa dušiam nechce prejsť na stranu lásky, pretože najmä tie bytosti, ktoré sú ako fakt v tej temnote a robia ako tých pár bytostí ešte na planete niekoľko, ktorí fakt ako, keď si vezme, že tí vrahovia alebo tí nejakí uh, v tých temnejších vodách, tak tá duša jej sa veľmi nechce otočiť pretože ona veľmi dobre pozná ten zákon karmy. To je presne také, ako keď niekto je, hej, že žerieš, žerieš, žerieš koláče, neviem čo, a v kuse je, že a sa priberáš, priberáš. A ty vieš, že keď sa rozhodneš, že, že už nechceš, takže od zajtra to všetko, čo si nabral, budeš musieť zhodiť. To znamená, že toľko, koľko si s prepačením žral, tak toľko budeš musieť, je zmenej, toľko budeš musieť cvičiť a toľko driny ťa čaká, kým ty sa dostaneš do toho stavu, že ti je dobre. Tak si každý deň povieš, ja to hovorím zo svojej skúsenosti, a ešte dneska nie, ešte dneska si dám koláč, a ešte dneska nie, ešte dneska sa poriadne najem. Hej. Takže od, odkladáme ten bod toho zvratu, kedy začneme meniť a naspäť ako keby riešiť ten stav, ktorý je nechcený. A presne takisto to funguje aj s tými dušami, ktoré sú ešte v tej temnote, na tej temnej strane, že im sa veľmi nechce otočiť, pretože oni veľmi dobre vedia, čo všetko narobili a čo za cesta ich naspäť k tomu Bohu a do jednoty čaká. No a k tomu by som chcela povedať, že milé bytosti a duše, že čaká vás obrovská milosť obrovská milosť zdroja, keď sa rozhodnete, pretože my sami seba trestáme. Ty karmické naše o, nastavenia a to všetko, to my sami ako duša o, nesieme potom tú vinu. Takže my, keď kedykoľvek na tej ceste sa rozhodneme, a otvoríme si to svoje srdce, otvoríme si to srdce láske, rozhodneme sa prestať už šíriť pomstu, nenávisť, zlo a rozhodneme sa pre tú lásku tak, uh, dostaneme obrovskú milosť. A to práve vidím na tých seminároch, kde sa uzavierajú veľké karmické cykly, kde tá duša, ktorá nosí obrovskú vinu v svojej hrudi, obrovské ťažoby, úzkosti a nevie prečo, nevie odkiaľ sú. A potom cez tie karmické príbehy zrazu zistí, že tá bolesť nebola z pozície obete, že nám niekto ublížil. Že tá obrovská bolesť, čo som nosila v srdci, bola vina, ktorú si už nesiem veľa životov a neviem si ju odpustiť. A keď to človek uzrie, že odkiaľ to má a odpustí si a poprosí o odpustenie, tak naozaj prichádza obrovské liečenie, obrovská milosť zdroja a človek je naozaj prepustený z akýchkoľvek uh, bolestí, z, uh, a aj schopný naozaj urobiť obrovský kvantový skok a začať žiť ten život vlastne v tej radosti a v tej ľahkosti. Takže toto je podľa mňa to, čo sa deje na planete, že jednoducho konvertujú duše z, uh, z cesty pomsty, z cesty za zlo, zlo zlom, na cestu u mňa to zlo končí, rozpušťam to ako svoj následok karmický a ďalej už to zlo, to utrpenie nekonám, ďalej konám lásku. Pozor, to neznamená, že keď ma niekto opluje, tak sa nechám opluť. To je o tom, že tam dám hranicu, poviem, že nie, alebo odídem, ale neochriachnem ho naspäť, pretože ten plúvanec bol ešte nejaký môj dôsledok, niečo starého. A ja si už teraz nemusím, alebo teda ja si už teraz môžem vybrať, neoplúť ho naspäť a ani sa nenechať oplúvať. Ale považovať to, že týmto je to uzavreté. Co k tomu dodať. Myslím si, že tak ako ja, tak i diváci cítili u tých tvých slov. Um obrovský odlehčení a nadeji na nové lepší zítšky a životy. Martinko, chtěla by si na závier ešte nieco divákom vzkázať nebo poradiť? Adrianka, ja teba veľmi krásne cítim. O, aj ten tvoj sprievod tým rozhovorom, že, že máme také spoločné hodnoty a nastavenia. Akurát k tomu, čo si povedala, že aby už boli tie hezké zítšky, tie nadeje, tak aby sme si tie zítřky zobrali a že je to vlastne na nás. Že je to na nás a iba na nás, ako my sa vlastne budeme cítiť. Že je to na nás, lebo teraz je pole nekonečných možností. Keď je vám ťažko stále komu zavolať, je kde ísť, je koho poprosiť hore. Nech je nám ukázané, ako môžem rozpustiť akúkoľvek o, svoj pocit alebo emociu alebo nejaké svoje témy v živote. Takže tá moja výzva je, že už sa naštvať, prestať byť tými obeťami a rozhodnúť sa, že už sa nebudeme krčiť v tom kúte, ale že ten svoj život zoberieme do svojich rúk a že si ten život naozaj budeme žiť po svojom, pretože Všetci sme krásne bytosti, všetci máme za sebou tú líniu uh, obrovských, obrovských skúseností z milých životov, obrovskú líniu darov a talentov, ktoré sme vlastne používali. A teraz je čas si na to rozpomenúť a začať tvoriť tu a teraz podľa seba, uh, tak ako sa nám to páči. Takže zoberme si tie, tie dnešky a poďme si, poďme si ten život užívať a poďme preto spraviť to maximum, poďme to maximum spraviť sami pre seba, pretože keď my budeme šťastní a bude nám dobre, tak budú šťastní aj naši muži, aj naše ženy, budú šťastné naše deti a aj naši klienti od nás budú odchádzať a to je jedno, či masírujeme, alebo sme predavačky, alebo sme kaderničky, alebo sme učiteľky, tak to bude tá stopa, Ktorú, ktorú vlastne... To je tá naša stopa, ktorú môžeme prispieť, tá naša stopa mieru, ktorú my môžeme šíriť. To je to, to málo a zároveň tak veľa, čo máme v rukách. Ďakujeme moc. Ďakujeme, že si prijala naše pozvání, že sme sa mohli vidieť a budeme sa tešiť zase príšte na tvoje skúsenosti a inspirácie. Ďakujem ti, drahá, veľmi pozdravujem zvyšok ciest k sobie a ďakujem.